tam je ten zásadný rozdiel a to si je povedal ty, že tá bezpečnosť a tá škálovateľnosť toho riešenia je veľmi otázna. Že... Ako veľmi sú dneska klienti sofistikovaní v tej komunikácii, že nezneužívajú nejakým spôsobom to AI? To AI si viem predstaviť aj na to, aby sa rozšírili tie scenáre nie iba o tých biznisovo kritických, ale aj na tie, dajme tomu, že Bčkové, Cčkové prioritne, ktoré boli. Je to prinieslo teba nejaké že markantné výsledky, alebo skôr také ako kozmetické zlepšenie v tých treba zmiere konverzie alebo hodnote objednávky? Povedz jednu vec, to ma tak vrta v hlave už pár rokov. Bardejov. Čím to je? Čím ten Bardejov je taký výnimočný, že tam máte takéto úspešné e-commerce? Ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste v rámci projektu e-shopový král. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako vďaka AI-ku je možné dneska oveľa efektívnejšie vyvíjať e-commerce projekty a appky. Mám tu zaujímavého hostia až z Bardejova, ktorým je Šimon Hudák. Šimon, zdravím ťa. Ahoj Michal, ďakujem za pozvanie. Vítaj u nás a Šimona stručne predstavím. Teda je zo spoločnosti Vame, ktorá aktuálne má cez 20 ľudí, venuje sa teda vývoju appiek a teda webov. V podstate robíte s Magentom veľa, obratov okolo 700 000, z takých zaujímavejších klientov, známejších možno Annemarie, Berlind, Etabletka, bude nový projekt veľký, tak poďme na úvod trošku, keby sa možno mohli predstaviť trošku vašu firmu, tak aspoň pár vetami, nech teda pre tých, ktorí vás nepoznajú, trošku zoznamíme. Tak nás si zramcoval ako teda vývojárov. My sa charakterizujeme ako partneri, ktorí vyvíjajú tým našim klientom riešenia, ktorým reálne zarábajú peniaze. Primárne sa špecializujeme na vývoj aplikácií a na e-commerceové projekty. A tie e-commerceové projekty, teda primárna naša platforma, to si povedal dobre, je open sourceová, to je to Magento. Super. Poďme na to AI-ko, je to samozrejme buzzword, alebo respektíve je to veľká téma posledných rokov. Tak poďme sa baviť o tom, že ako sa možno veľmi zmenil ten vývoj. Keby ste to mali tak zatiaľ zobrať tak high level, z takého akože z vrchu, tak ako by si to ty zaramcoval? Dobre si to povedal, je to buzzword, ale v princípe, kto není AI a nie je data-driven, tak to ako keby nebol v tom e-commerce. V princípe to AI sa implementuje asi do každej oblasti v tom e-shope a v tom e-commerce. Naše odporúčanie, teda pre klientov, ktorí prídu s tým, že teraz je okolo toho hype a proste potrebujem ísť dobou a potrebujem to nejak implementovať, je v prvom rade implementovať to tam, kde mám tie procesy vyspelé, kde viem tie procesy jednoznačne pomenovať, viem povedať, aký nástroj na to používam a čo od toho očakávam za pridanú hodnotu. Takže väčšinou ako prvé oblasti na integráciu toho AI sú asi support a marketing, lebo to rieši proste každý e-shopár, rieši to veľa a je to oblasť, kde tá expertíza tých ľudí, ktorých tamto AI potenciálne má nahradiť, nie je ako keby až taká vysoká, alebo že je to v tých oblastiach, kde nie je až taká vysoká. No ale my primárne teda sa zaoberáme, a čo by som aj chcel dnes o tom viac hovoriť, je to AI-kovo vývoji. A čo to tomu e-shoperovi prinesie z pohľadu kvality a z pohľadu času. Pretože podľa nejakých našich skúseností zrazu ten vývoj na mieru, ktorý bol možno že niekedy nad štandardom, ten je zrazu dostupný aj pre bežného e-shopera v kvalite, ktorou boli ako keby že špecifické nejaké enterpriseové riešenia. Poďme si to možno prejsť po tých jednotlivých fázach, vlastne ako prebieha celý ten projekt do nejakého možno prvého kontaktu s tým klientom alebo potenciálnym klientom. Tak poďme od toho začiatku, tak keď teraz ste v nejakej tej fáze, povedzme, že nejakého oťukávania alebo nejakej, nazvime to tej analytickej fáze, tak akým spôsobom tam nasadzujete to jajko a aký je ten výsledok tejto prvej fázy? Tak u nás predtým, než ten klient ešte vôbec príde do tej analytickej fázy, tak tam je nejaké obchodné rokovania, kde už v tejto fáze máme implementované AI-ko v rôznych podobách. Obchod u nás to robí CEO, Majo, tak ten má na to veľmi, veľmi premakaný obchodný proces a keď sa ten e-commerceový projekt dostane ku mne, tak ja už mám pomerne celkom široký kontext o tom klientovi, o tom projekte. Za všetko spomeniem minimálne nejaká veľmi časovo náročná repetitívna činnosť, ktorou bolo zapisovanie nejakých meetingov, tak na to teraz používame Cloud, možno, že niektorí posluchači to poznajú, lebo často to spomíname a sme nejakých nepísaní ambasadori, tak minimálne každé naše stretnutie s klientom, samozrejme s jeho súhlasom, je nejakým spôsobom nahrávané a to je ako nám ho vyhodnocuje. Čiže my od toho prvého kontaktu s klientom si vedieme nejaký ucelený kontext toho klienta a cez celú analytickú fázu až do vývoja, až potom po nejaký kontinuálny vývoj. No a keď si sa pýtal na tú analytickú fázu,
tam to ušetrilo čas najmä na tej manuálnej činnosti, toho zapisovania, tá repetitívna administratíva, ktorú nikto nechce robiť. Ja to aj volám, že je to nejaká lacná hodina toho špecialistu. No a viac si môžeme dovoliť ísť pri tej analýze do šírky tých procesov a čo teda praktizujem ja, je, že oveľa viac času venujem, dajme tomu, tej biznisovej analýze toho klienta, že chcem veľmi poznať ten jeho biznis, ako funguje, ako sa tam dostal, čo sú jeho tie najväčšie boliestky, pain pointy, na ktoré sa zameriame a čo sú možno jeho najväčšie priority, čo očakáva, aké sú jeho očakávania od vývoja toho riešenia na mieru. Aj používaš tie nástroje na povedzme nejakú analýzu možno konkurencie alebo analýzu trhu, alebo trošku možno viac to rozviesť, že čo všetko v tej biznis časti tej analýzy vlastne realizuješ? Tak my tú biznisovú analýzu, to je vlastne jedna časť tej analytickej fázy. To je to spoznávanie toho klienta, to discovery v princípe. S tým klientom si prejdeme teda, že ako funguje ten jeho biznis. No a následne my mu na to navrhujeme nejaké technické riešenie. Tú celú fázu my zastrešujeme pod názov DNR, to je nejaký detailný návrh toho riešenia pre toho klienta. No a v princípe tam formulujeme tie očakávania od vývoja a tam v princípe sa aj upresní tá nejaká kalkulácia toho riešenia, ktoré vzniklo v obchode, tak ten obchod nemá na začiatku nejaký celý kontext toho klienta. Čiže my v tej DNR-ke vyšpecifikujeme presne to riešenie, ktoré klient očakáva, sfinalizuje sa to, až potom sa začne písať prvý riadok kódu. Nasleduje na to ešte nejaké dizajnovanie a tak ďalej, ale až potom sa začne nejakým spôsobom kódiť. No a čo sa týka toho prieskumu konkurencie, samozrejme minimálne v tej fáze, že ten klient nám pomenuje, koho vníma ako svojich najväčších konkurentov, či už zo svojho segmentu, alebo ja často hovorím aj tým klientom, že neberte ako konkurenciu len tie top e-shopy vo vašom segmente, ale pozrite sa na top hráčov, lebo aj od nich si viete zobrať inšpiráciu a nejaký štandard toho trhu, kam sa chcete posunúť, lebo tí top hráči majú presne tiež Alza, vieš, alebo tí úplne tie generické mená, s ktorými klient proste hneď príde, tak od nich si tiež treba brať inšpiráciu. A ten návrh riešenia, je to skôr taký nejaký textový dokument, alebo už to má nejaké vizuálne prvky, alebo viem si predstaviť, že dneska vďaka AI už vieš asi veľa vecí relatívne efektívne vygenerovať, aj vizuálnych? Určite áno. Minimálne na konci tej DNR-ky sa plynule prechádza do nejakého prototypovania, do nejakého návrhu dizajnu a v tejto fáze nám aj ako tiež ušetrilo kopec času. Ten štandardný vývoj alebo ten štandardný grafický nejaký návrh, to prototypovanie, to fungovalo, však štandardne Figmu proste používali všetci. Čiže nakreslil sa spolu s tým klientom nejaký wireframe, to znamená, že ručne alebo v nejakom softveri v jednoduchom sa urobil iba základný layout, rozloženie tej stránky alebo tých stránok, ktoré sa klientovi navrhovali. No a následne to išlo ku grafikovi, ktorý s tým nejakým jeho vizuálnym brand manuálom urobil grafickú podobu toho shopu. A nasledovalo niekoľko kolečiek pripomienok od klienta. Hej. A tam to bolo časovo náročné, lebo v princípe prvé kolo pripomienok k prvému návrhu a išlo to späť grafikovi, tento musel prepracovávať a tak ďalej. Tých kôl bolo, že niekoľko, kým sa urobila finálna verzia. A teraz tie nástroje proste vyšiel prednedávnom Claude s svojím design modulom alebo Claude Design. Je tu Stitch od Google, je tu Lovable pre apky, čiže my vieme v princípe úplne jednoducho. Nehovorím, že úplne bez grafika, lebo vo finále ten prototyp, ktorý vznikne, aj tak ide ku grafikovi, ktorý to urobí v tej podobe, že to vie proste vziať programátora a reálne urobiť ten frontend toho shopu alebo apky. Ale ten návrh je oveľa dynamickejší, oveľa rýchlejší, oveľa presnejší a vychytávame tu jednu možno, že slabú stránku alebo to, čo si klient ťažko vedel predstaviť na tom papieri alebo v tom ľahkom layoute, zrazu je to dynamické, je to klikateľné a generujeme to spolu počas toho meetingu dynamicky. Spolu a dáva na to hneď feedback, čiže tam to ušetrilo kopec času. Dneska, keď človek sleduje LinkedIn, tak má niekedy pocit, že kdokoľvek môže si čokoľvek teda nakodiť. Teraz som zachytil vlastne Raúl Rodríguez, Jaro Chrapko dal status, že teraz si za 2 hodiny nakodil novú Asanu a podobne. Čiže ako to ty vnímaš? Aký je rozdiel v tom, keď možno nie je technický človek, začne s týmito vecami pracovať a keď s tým pracujete napríklad vy, ktorí ste ako keby skúsení teda developeri a ITčkári, že čo sú tam také tie podľa teba kľúčové nejaké momenty, aby naozaj to výsledné riešenie, ten produkt bol funkčný, stabilný, bezpečný? Presne si to povenoval. Táto doba je šialená. Tu naozaj vie ktokoľvek vziať nástroje, ktoré sú verejne známe a proste vie si nakodiť v podstate čokoľvek.
Ten človek musí mať nejaké logické zmýšľanie, architektúrne zmýšľanie a musí byť trošku technický. A len je potom otázne, že či ten výsledok svojej práce chceš fakt nasadiť do produkcie a staviť na to svoje vlastné peniaze. Tam je ten zásadný rozdiel a to si je povedal ty, že tá bezpečnosť a tá škálovateľnosť toho riešenia je veľmi otázna. Že chceš niečo tam upraviť alebo doladiť, tak komu to potom dáš, keď si niečo nakodil. Akože s tým AI-kom tiež som vytvoril nejaké povedzme, že moduly alebo nejaké drobné technické riešenia, ale u nás vo výsledku, aj keď som to reálne vytvoril a bolo to použiteľné, ja som si to reálne otestoval na nejakom demo shope a boli to biznisovo veľmi zaujímavé funkcie, tak aj tak som to posúval potom do nášho DEO týmu, kde mi to chalani, že extrémne zhejtili. Tam aj tak musí byť vo finále nejaký človek, ktorý tomu riešeniu, to riešenie je v nejakom proof of case, v nejakom úplne prvotnom návrhu a ten programátor tomu potom dá rámec odbornosť a bez toho programátora sa to zatiaľ podľa mňa nepohne. Sú na to nejaké pokročilé workflowy, že ty si v podstate navrhneš to riešenie, zároveň si to otestuješ, urobíš si nejaký code review, sa to volá, čo robia vlastne programátori počas vývoja. Dá sa to robiť. Ale ja osobne, ak by som bol e-shopár, tak si také svoje vlastné riešenie do produkcie nedám. Tak je to hlavne aj do nejakej miery defocus, pokiaľ CEO firmy, ktorého tá hodinovka asi bude veľmi drahá. Teraz strávi, dajme tomu, že stovky hodín nejakým vibe codingu. Takže je plne super, keď si to akože navníma, vyskúša a pochopí tie možnosti, obmedzenia, princípy, ale že presne, že potom či je to, čo by mal robiť. Ne? V praxi to aj u nás funguje takto, že v tejto dobe u nás sa to bežne stáva, že si s Majom napíšeme o 2:30 ráno, že mám za sebou 4-hodinovú session a že toto som vytvoril, pozri sa. Odpaluje nám to dekle, ale hovorím, stále je to tá proof of case, to je že veľmi, veľmi jednoduchá verzia niečoho, čo potom posúvame do DEO týmu, len niekedy ty máš programátora a programátora, sa nechcem žiadneho dotknúť, ale ten programátor je svoj špecifický živočíšny druh, že niekedy ho veľmi musíš presviečať do toho, že niečo sa skutočne dá urobiť a dá sa to urobiť veľmi, veľmi rýchlo. Hej. Akože zhejtí to vo výsledku, povie ti, že no jasné, to je za pár hodín, tak to je úplne jednoduché, škaredé riešenie. Ale keď dá tomu dušu a dá tomu trošku tej programátorskej lásky na konci, tak vznikne, že super riešenie, len ho musíš fakt ten proof of case, že pozri sa, takto sa to dá urobiť. Tak som to urobil, proste urob to presne takto, nech to robí to isté, len nech je to použiteľné proste u klienta, nech je to predajné. Jak už som počul z veľa strán, tieto nočné sessions, tak asi by som mal začať hovoriť o tej nejakej zdravotnej stránke toho vibe codingu, lebo už som počul aj také rôzne. Tibor Petek nám to hovoril, neviem, či to môžem hovoriť do podcastu, teda, že mal tiež také nejaké vyhorenie na základe toho, že tak musel sa po 2 rokoch teda intenzívneho vibe codingu akože nejak trošku zregulovať, hej, takže to tiež ešte môže byť taká ako téma, že ak vôbec tomu neprepadnúť a že teda počul som, že to vie byť veľmi návykové. Majo by to včera hovoril, lebo mali sme takú debatu večernú, pri pohariku juice sme pili samozrejme a vravel, že jeho nočné session z Lovable mu pripomínajú gambling, že on len v princípe sedí za tou klavesnicou a ťuká tam, len sa mu netočí ovocie proste pred očami, ale reálne tvorí nejakú proste pridanú hodnotu, ale že je to extrémne návykové niečo proste tvoriť aj. Takže pozor na to, keď nás počúvate, sledujete aj na zdravotnú stránku, aj na to, že máte doma možno deti a manželku. Dobre, poďme ďalej, aby sme sa vrátili k téme. Tak boli sme teda v tej fáze tej analýzy, alebo teda povedzme, že už nejakého možno prototypovania. Poď nám povedať, ako to tam ďalej vyzerá vlastne po tomto, aký ďalší step. Výsledkom tej analýzy je v podstate DNR-kový dokument. To je detailný návrh toho riešenia, ktoré vie programátor vziať, vie začať okamžite nejakým spôsobom kodiť. Okrem toho, že nám vznikne nejaký výsledný dokument, ktorý je vo forme nejakého zadania, že už výsledného zadania, ktoré aj si s klientom odobríme, že takto bude vyzerať tvoj e-shop, programátor chyť to a môžeš na tom hneď zajtra začať pracovať. Okrem toho si obohacujeme ten kontext klienta, ktorý som spomínal od začiatku. To znamená, že máme o ňom kvantum informácií, s ktorými vieme potom ďalej pracovať, či už pri komunikácii s ním, alebo pri návrhu toho riešenia. Čiže tá DNR-ka okrem toho, že bude mať nejaké zadanie, má v sebe nejaký potom dizajnový návrh. No a ten projekt potom prechádza do fázy vývoja. No a v tom vývoji zase AI nám pomáha nasadiť oveľa nejaký vyšší štandard. Že tá rola toho programátora sa pomaly posúva z toho, že píše haldy kódu do nejakého skôr takého logického zmýšľania, do tej expertízy toho systému, na ktorom on ide stavať to riešenie.
Čiže má skôr taký architektúrny pohľad na to a v princípe, keď si spomínal ešte tie rizika, tie bezpečnosť, ten programátor, tie DNRka píšeme v takej forme, že ten programátor to môže vziať, môže to hodiť do nejakého vývojového workflowu a vypadne mu z toho nejaké riešenie. Ale toto riešenie by bolo, že rýchlejšie a lacnejšie. Touto cestou, aj po nejakých ako keby, že skúseností a reálne proste výsledky toho kodenia, touto cestou nejdeme. Skôr sme sa zamerali na to, aby ten vývoj mal zásadne vyšší štandard a veci, ktoré sa považovali ešte prednedávnom za nejaké nadštandardné, alebo ani nie nadštandardné, oni by súčasťou toho vývoja samozrejme stále byť mali, ale keď sa niečo naceňovalo, tak veci ako automatizované testovanie, široké testovacie scenáre a dokumentácia sa škrtali ako prvé. Lebo ten klient sa spoliehal na to, že si to user testing, sám si to testuje, sám si to odskúša a dokumentáciu mu netreba. Len to malo ďalšie potom negatívne dopady. Ja ešte možno trošku iba odbočím. Ty si mi spomínal vlastne, že custom vývoj, ktorý ste robili pred pár rokmi, ešte ste v podstate frízli a momentálne sa venujete, čo týka e-shopov, v podstate výhradne akože Magento platforme, tak možno iba toto možno povedz, že ako ty vnímaš vôbec tá výhody Magenta, možno proti práve tomu custom, ktoré ste boli aj predtým a možno proti nejakému Shopify, ktoré je tu dneska, ako povedzme, že veľmi na vlne. Ten custom vývoj, alebo ten nazvime to, že to bol nejaký uzatvorený software, lebo v podstate ten e-shop na mieru, ktorý naši klienti používali, to sme vyvinuli my vo Vame a v princípe ten klient, tam vznikol nejaký mikro vendor lock. To znamená, že on nevedel vziať to riešenie a ísť k niekomu inému. Tých riešení nielen na Slovensku, ale všade vo svete máme veľa, lebo sú agentúry ako tie vývojové, ktorým sme boli aj my, kedy sme si povedali, že my vieme vymyslieť to najlepšie riešenie na svete a toto bude úplne super, ale narazili sme na realitu, ktorou je nejaká dynamika trhu. Ty, ak chceš vyvíjať svoje vlastné riešenie, musíš mať veľké zázemie, široký tím vývojárov. Na to potrebuješ mať veľa klientov, ktorých potrebuješ nejakým spôsobom supportovať a tak ďalej. Čiže je to predurčené na veľmi široké týmy stoviek vývojárov, podľa mňa. Preto sme switchli na open source, ktorým je Magento, ale v podstate WooCommerce, PrestaShop. Tento Magento je asi nejaký akože líder tých open sourceových platform vo svete, najmä čo sa týka obratu tých e-shopov, ktoré sú na jednotlivých platformách. Nad nimi myslím, že už je asi iba Shopify, ale ten teda nie je open source. No a čo je výhoda, tak to je bez pochyby komunita. Tí vývojári celosvetovo, ktorí na tom Magento vyvíjajú tie riešenia, často ich aj tie riešenia nechávajú buď ako open source, alebo ak sú tam nejakí vývojári, dajme tomu tretej strany, tí výrobcovia modulov, tak oni sú tí, ktorí majú tie desiatky vývojárov a ten modul, ktorý si ty vieš kúpiť za pár stoviek, tak ten modul predajú tisíckam e-shopov na svete. Čiže ty si kupuješ riešenie, ktoré by ťa custom stálo tisícky eur, kúpiš si to za pár stoviek, často so supportom a s aktualizáciami na ďalší rok v tej cene. Takže toto je jednoznačne výhoda a ak si to porovnám napríklad so Shopify, tam sa trošku odlišuje ten typ klienta, ktorý by mal ísť do Shopify alebo do nejakého, povedzme, že krabicového cloudového riešenia a do Magenta. To krabicové cloudové riešenie je pre e-shopára, ktorý potrebuje rýchly štart, ktorý potrebuje nasadiť nejaký štandard tých procesov a tých služieb a povedzme, že nemá víziu expandovať v blízkom roku alebo v blízkom období, dajme tomu 1 roka, do ďalších krajín, nemá ambíciu napájať si nejaké zložité integrácie tretích strán a povedzme, že komplikovať veľmi ten e-shop. On potrebuje rýchlo naštartovať svoj biznis, investovať do marketingu, vybudovať svoju značku, vybudovať si nejakú pozíciu na trhu. V tomto je super ShopTet, Shopify, tieto riešenia. To Magento naopak, ten klient, keď vyrastie, tak príde za nami a ide do Magenta. Pretože on už, tá krabica už začne obmedzovať. On už začne mať procesy, ktoré potrebuje prispôsobiť svojim potrebám. Tá krabica ho v tomto obmedzuje, potrebuje napojiť nejakú integráciu, s ktorou tá krabica, dajme tomu, nemá hotovú integráciu. Zrazu potrebuje mať katalóg, povedzme, že stoviek tisíc SKUčiek, potrebuje mať 12 krajín spustených a tam už sú tie limity cloudu značné. Keby si možno porovnal tak veľmi nahrubo aj investíciu finančnú, najmä tomu do Magento riešenia versus možno porovnateľné riešenie na Shopify, vieš nejako to dohodnúť, že čo by bolo finančne
výhodnejšie z dlhodobého hľadiska, myslím teraz, nemyslím len tú prvú. To si povedal super. Z dlhodobého hľadiska a začali sme to robiť aj v nejakých obchodných ponukách, kedy tomu klientovi porovnávame s predpokladom nejakého rastu tie náklady na cloud a do vlastného riešenia. To vlastné riešenie, tá prvotná investícia je vyššia, to si nebudeme nahovárať, a je vyššia ako pri cloude, ale zase nemám tam nejaké fixné mesačné náklady na tú prevádzku. Zaplatím si server a ak niečo nevyvíjam, ak niečo nedoplňam, tak v podstate riešim iba nejaký servis toho shopu a nemusím ďalej pokračovať nejakými mesačnými čiastkami. Kdežto tá krabica, ten cloud má mesačné poplatky, ktoré ťa niekedy môžu, že robí ti to v tej marži a v tých OPEXoch mesačne ti to urobí značné čísla, ak rastieš rýchlo, ale pritom ešte sa ako keby, že vrátim späť, aj keď sme u niektorých klientov, ktorým sme dávali nejaké že cenové kalkulácie a videli sme kalkulácie, dajme tomu na ten cloud od integrátorov, bolo to konkrétne Shopify, tak to nebol až taký nejaký že zásadný rozdiel. Že návratnosť pri nejakom strednom a väčšom e-shope bola rádovo možno, že 2 roky. A v tom horizonte už si v podstate v tom svojom vlastnom riešení mohol za zlomkové náklady, povedzme, že updateovať polku toho e-shopu, lebo použil si nejaké predpripravené riešenia tretích strán, kde za zlomok tých nákladov si ako keby zrekonštruoval polku toho domu, ak si to takto zvizualizujeme. A čo sa týka toho AI-ka, vnímaš aj, že to Magento ako platforma sa posúva rýchlejšie vďaka tomu AI? Do Magenta prišiel teraz jedna zásadná inovácia, o tom sme aj akože párkrát už vraveli, a to je Hiva. To je nejaký, všetky bolístky Magenta, ktoré boli v princípe tie nejaké frontendová rýchlosť a tieto veci. S týmto spojené Google PageSpeed a tá doba, ako sa posúvala a bolo to ako keby, že buď si veľmi, veľmi ladil ten frontend, ktorý už mal svoje limity, alebo si išiel do nejakého drahšieho riešenia toho frontendu na mieru, tak Hiva to vyriešila a priniesla so sebou hlavne tú komunitu. No a toto prinieslo podľa mňa, že nový vietor úplne do Magenta. A samozrejme aj tie AI-kové integrácie. Že Magento je predpripravené na to, že tie integrácie tam budú a tá platforma alebo ten základ toho e-shopu bude vysoko customizovaný. Aj my svojim klientom teraz v princípe, ak príde nejaká novinka, ktorou je povedzme ako jedný z prvých tých noviniek integrácie AI do e-shopu, prišlo dajme tomu vytváranie popisov. Hej, to robí asi každý e-shopár proste. To príde do GPTčka, dá mu tam nejaké podklady, vygeneruje mi nejaký popis. Tak tie integrácie do toho Magenta sú radovo, to je modul za pár stoviek. A za pol dňa to tam ten programátor nasadí. Ďalšie veci ako prednedávnom, alebo to už je aj nejaký čas, ale prišiel Google so svojím protokolom na nejaký agentický predaj. Takisto prišlo OpenAI so svojím protokolom. Tak ako prvý hráč tam bol Shopify, pretože široká zákaznícka báza a široké škálovanie tých e-shopov od malých až po najväčšie. Ale v princípe hneď ako sa zverejnila tá dokumentácia, lebo to celé sa to stavia ako open source tiež, tie protokoly myslím, AI-kové, tak Magento komunita na druhý deň mala hotový modul, ktorý bol zadarmo k dispozícii. Takže v momente, keď sa tieto protokoly otvoria, tak my to okamžite integrujeme. Dobre, poďme ešte naspäť k tomu procesu toho vývoja. Sme trošku zase odbočili, ale to je fajn. Čo sa týka nejakej možno dokumentácie, testovania, keď už táto riešenie je pripravené, tak ako veľmi vďaka AI-ku to viete robiť efektívnejšie? No super je to, že vďaka AI-ku je to integrované alebo je to začlenené rovno do tej fázy toho vývoja. Tak ako som vravel, že niekedy to bolo, alebo pred rozhovorom sme sa bavili, že niekedy ten štandard tej estimácie, toho naceňovania riešenia bolo také, že ak sme mali funkcionalitu, ktorú sme išli integrovať a samotné programovanie a implementácia tej funkcie zabralo nejaký čas, tak 50% k tomu času sme rátali na to testovanie. Často práve ten klient sa spoliehal na to, že to testovanie možno nepotrebuje, že niečo ušetrí a že otestuje si to sám nejakým user testingom. Boli to možno, že jedny z prvých položiek, ktoré sa škrtali v kalkulácii toho riešenia. Teraz to tým klientom dávam ako nejaký štandard vývoja. Samozrejme, že nie je to úplne, že za rovnaký čas, ako bola integrácia toho riešenia, ale z 50% to padlo možno, že na 10%. A ďalšou oblasťou je tá dokumentácia
Ten kód sa teraz píše tak, že dokumentácia je súčasťou celého toho procesu a vzniká automaticky. Tam na review, že ten programátor si na konci toho kódovania vlastne prejde ešte tú dokumentáciu, tak tam rátajme, že to ďalších možno že 5%. Takže z tých 50% sme klesli jednak objemom tej práce, ale hlavne časovo. Že ten e-shopár to dostane rýchlejšie a vie dynamickejšie reagovať vlastne na zmeny toho trhu a dynamickejšie implementuje tie novinky do svojho e-shopu. To je tá hlavná výhoda toho vývoja a tej integrácie AI do vývoja. K tomu časovému hľadisku teda vieš to nejak odhadnúť, že asi o koľko sa dajme tomu skrátil alebo zrýchlil ten vývoj týchto e-commerce platform alebo tých klientov? Tak ten vývoj nie je iba o samotnom kódovaní. Celý ten proces, ako sme na začiatku spomínali, tá analytická fáza. Ak my máme v princípe kooperatívneho klienta, že vieme nastaviť to tempo stretnutí a vie nám tie podklady dodávať na čas, tak v tejto fáze sa to zásadne zrýchlilo. Vieme si dovoliť ako keby, že oveľa širšie a tá analytická fáza je pripravená skôr. Strašne to záleží od komplexnosti toho e-shopu, ak by som mal byť konkrétny v nejakých číslach, ale je bežné, že tie riešenia, ktoré sa dodávali celé od prvého stretnutia až po nejaké spustenie, ktoré trvali 8 mesiacov, tak to vie byť 4-5 mesiacov teraz. Na polovicu. Že spadne to aj na polovicu, ale to je v úplne ideálnych podmienkach. A ak tam nenastávajú teda, že žiadne zmeny počas vývoja alebo žiadne doplňujúce požiadavky. Ako veľmi sú dneska klienti sofistikovaní v tej komunikácii, že nezneužívajú nejakým spôsobom to AI, že by nejak na vaše možno maily teda tiež nejak to reagovali cez to, že to potom nejak možno aj trošku komplikuje tú komunikáciu, alebo je to naozaj naopak akože prínos podľa teba? Toto je taká trošku dvojsečná zbraň. Ten klient niekedy vie reagovať ako keby, že obšírnejšie a v princípe konkrétnejšie na tú otázku, ale tak sami sme zažili, aké AI vie dávať niekedy odpovede, čiže to sa veľmi rýchlo odhalí, ak odpoveď je proste generovaná nejakým AI-kom a v princípe nezahrňa to, čo reálne on chce, ale je to nejaká všeobecná odpoveď, tak to je rýchlo odhaliteľné. Takže nie vždy to je akože prínosné, že keď to klient nejak v tomto prípade použije. Ešte trošku späť k tým testom, lebo o tom sa tiež asi málo relatívne hovorí. Prečo sú dôležité vlastne tie testy, čo to dokáže vlastne priniesť tomu klientovi vo finále? A aké typy testov vlastne reálne robíte? No, tak reálne ako keby to testovanie, alebo v praxi to testovanie často bolo vnímané ako náklad. A to vo mne aspoň to evokuje nejaký taký negatívny náboj, to slovo, že je to náklad. Ja by som to skôr pomenoval, že je to investícia, pretože tak ako aj my sa staráme o seba, že športuješ a proste príjmaš nejaké vitamíny a či už fyzicky alebo potom, že mentálne, že vzdelávaš sa, tak to neberieš ako náklad, ale investuješ sám do seba, pretože jednak je nepríjemné, ak si chorý, ale zároveň, ak si chorý, tak nevieš nejakým spôsobom pracovať, nevieš tráviť ten čas s rodinou, nevieš žiť kvalitne. A ak to teraz prirovnáme k tomu e-shopu, tak z praxe nejaké čísla, že to investícia do tých testov sa vráti aj 3, aj 5 násobne späť, ak odhalí tie chyby predtým, než sa nasadia na tú produkciu. Lebo predstav si, dajme tomu nejaký Black Friday, kde ty investuješ, kupuješ v tom drahom ročnom období tie PPCčka, investuješ do príprav, rozšíriš, dajme tomu tým, a predtým ako keby, že si neotestuješ, že či tá stránka ten očakávaný load zvládne, povedzme. Alebo či funkcionalita, ktorú si chystal na ten Black Friday, tie akciové, dajme tomu mechaniky a zľavové mechaniky, či ako keby, že pokryjú všetky tie scenáre, ktoré môžu nastať. Že je tam viac možností, ako keby, že kam ísť v tom testovaní. Najlepšie je to vždy vtedy, ak ten klient predčasne príde za nami a povie, že na Black Friday chystáme takúto akciu a proste marketeri očakávajú, že tá návštevnosť môže narazť asi na takéto čísla a budeme robiť tento typ akcie, tak vždy je dobre sa na to ako keby, že pripraví investovať ten čas do toho otestovania pred tým, ako sa to spustí, lebo potom sú tu peniaze vyhodené do vzduchu. Jasné, rozumiem. Teraz mi napadá taká otázka, ako veľmi sa vďaka AI toolom dá napríklad nahradiť možno nejaké UX testovanie, ktoré sa robilo v minulosti, teda povedzme, že nejakým UX konzultantom, prípadne tam boli nejaké živí, teda testery, prípadne možno nejaké také kvantitatívne testovanie alebo nejaké online tooly. Dá sa aj vďaka AI teraz toto nejaké efektívnejšie celé riešiť? Nejaké zvyšovanie konverzného pomeru na e-shope?
Určite otestovať áno. Ako rozdelil by som to do dvoch nejakých oblastí. Že prvá je urobiť nejaký UX-ový návrh. Vieš tam na to použiť AI-ko, ale to je skôr to prototypovanie, ako sme sa bavili, to dizajnové prototypovanie, že je to rýchlejšie. Tento segment je podľa mňa, zatiaľ tam vždy potrebuješ nejakého odborníka, ktorý ti fakt prejde konkrétne tie best practices, tie body na tom e-shope. Zažil som teraz nedávno jeden UX audit, ktorý bol že veľmi, veľmi detailný a veľmi do hĺbky. Teoreticky si tam viem predstaviť to AI-ko, ale nikdy to nenahradí to vnímanie toho človeka, ktorý tam reálne na to ide pozrieť. Tiež by som si predstavil možno, že to ušetrenie v tom, to nejakým spôsobom zadokumentovať a zaprotokolovať, že toto som našiel a proste toto si dajte svojim vývojárom opraviť alebo zmeniť. To je vec ako keby, že toho auditu. A tá druhá časť otázky bola? Že či teda možno vďaka nejakému takémuto automatizovanému otestovaniu cez nejaký AI tool zvýšiť napríklad mieru konverzie, identifikovať nejaké možno problematické body na tom webe, získa použiteľnosti a podobne. To je dizajnové, ako keby, že to UX-ový návrh a teraz to testovanie. Na to sa bežne používali nejaké, dajme tomu, Cypress testy. A v princípe určite tam existujú nejaké integrácie, ktoré to vedia zautomatizovať a zrýchliť písanie, lebo to bolo tiež v podstate o napísaní toho testu a vychytaní tých prvkov, ktoré sa reálne na tom e-shope majú otestovať, či to už boli nejaké batony, nejaká login, registrácia. Pokrývali sa tiež iba, že niekoľko scenárov. To je, ako si viem predstaviť aj na to, aby sa rozšírili tie scenáre nie iba o tých biznisovo kritických, ale aj na tie, dajme tomu, že B-čkové, C-čkové prioritne, ktoré boli dajme tomu na prihlásenie do newslettera a tieto veci. Čiže určite aj v tomto. Dobre, keby sme to tak začali trošku postupne sumarizovať, tak vieš ti dať možno také nejaké konkrétne možno aj príklady, že kde AI-ko zarobilo klientovi možno viac peňazí, alebo ušetrili mu to nejako výrazne veľa peňazí. Máš takéto nejaké use casey vlastne z praxe? Konkrétne príklady ti asi nepoviem, ale vrátim sa ešte teraz trošku k tomu testovaniu, lebo to je presne ten bod, ktorý vie klientovi ušetriť peniaze a často aj nejakú reputáciu. My sme napríklad integrovali nástroj, lebo ako sa bežne nejak odhaľovali incidenty, ktoré sa stali u toho e-shopara, tak štandardne je to tak, že veríš, alebo že buď si to všimneš ty, počas nejakého, keď sa bavíme už teda o produkcii, lebo ideálne, ak sa chyby odhalia už počas vývoja, ale ak si to všimneš ty, tak to je super, že všimneš si to a nahlasíš to. Ale potom sa spoliehaš na to, že to všimne možno nejaký používateľ, ten ti to v jednom prípade z 10 vôbec nahlasí, ak je taký ochotný. Ty to potom posunieš tomu vývojárovi a v podstate čakáš, kedy on si na to nájde nejaký buď čas, alebo ak máš salačku, tak super, áno, reaguje na to. Ale minimálne tie nejaké kritické chyby, na to sa používali nástroje, ako dajme tomu, že Sentry, ktoré zaregistruje, že ten používateľ pri prehľadaní tej stránky narazil na nejakú chybu, dajme tomu, že vybral si spôsob dopravy, ale neotvorilo sa mu to okno na výber odberného miesta, povedzme, a takto. No a v tom negatívnom scenári on to proste nenahlásil tomu e-shoparovi, tá chyba sa neopravila a mal si to tam pokojne, že niekoľko dní. Tie monitorovacie nástroje to už aspoň priniesli nejakú prvý level tej automatizácie, že ak tá chyba nastala, tak sa to automaticky, dajme tomu, eskalovalo na toho vývojára. V rámci nejakej servisnej zmluvy prišiel aj nejaký, dajme tomu, trigger alebo správa konkrétnemu vývojárovi, že máme tu u tohto klienta na tomto projekte takýto incident. To je, ako to zase posúva o nejaký level vyššie. V princípe, ak my máme ten kontext o tom klientovi, či už biznisový, alebo aj potom ten technický, tak to je, ako vie vyhodnotiť, aká chyba nastala, čo to mohlo spôsobiť. A ten programátor už dostáva ako keby, že predhriatú úlohu tým, že to AI komu navrhne, že táto chyba nastala u tohto klienta. On tam používa tento modul, alebo je tam takáto logika, je tam tento prepravca, pozri sa do týchto funkcií, alebo toto by to mohlo byť. A tam sa šetrí zásadne ten čas na odstránenie tej chyby, čo je priamo ako keby, že úmerné možno, že nejakým peňazom, nejakej ziskovosti alebo nejakým konverziám toho shopu. Dobre, ešte teraz hovoríme veľa o výhodách AI, čo všetko to uľahčilo, zrýchlilo, zefektívnilo. Pre možno menej technických ľudí, aké sú sa teba obmedzenia vlastne, alebo nejaké možno rizika, možno nevýhody, kde sú limity vlastne tohto typu, ako tejto technológie?
Ak to zoberieme trošku do široka, tak určite je to bezpečnosť. Ak sa používa to ako nejakým spôsobom bez hlavou, bez nejakej kontroly, bez nejakej vedomosti, tak tam je veľké riziko úniku osobných údajov alebo informácií, ktoré sa proste do toho jajka nemajú dostať. Ak tam proste skopírujem nejaké údaje, pasnem ich tam, alebo ak tomu AI-ku automatizovane dám prístup k informáciám e-shopu, ku ktorým by nemal mať prístup, tak je to veľké bezpečnostné riziko. A tie obmedzenia, stále to AI nie je dokonalé. To AI nám vie zrýchliť procesy, vie nám ich zefektívniť, vie nám rozšíriť obzory často, ale nevie to robiť zatiaľ 100% úlohy za nás. Potrebuje tam stále nejakého toho experta, nejakého človeka, ktorý tej úlohe dá hlavu petu a ktorý bude garantom toho, že ten výsledok je použiteľný, lebo s tým ste sa určite stretli všetci, že vznikajú na tom nejaké halucinovanie tých jednotlivých nástrojov alebo si vymyslí nejaké údaje. Aj nedávno sme sa stretli proste s nástrojom, ktorý klientovi má, dajme tomu, riešiť nejaké dashboardy, KPIs, to znamená nejakých kľúčových indikátorov toho e-shopu, ziskovosti, maržovosti, nad ktorým bol postavený nejaký MCP server, ktorý vyhodnocoval tieto údaje. A on, keď niektoré údaje nemal a vedel, že ich potrebuje, tak si ich proste domyslel. A tie výstupy z toho analytického nástroja vôbec nedávali zmysel. Čiže treba to vedieť urobiť dobre a treba poznať aj, ako jednotlivé AI fungujú, lebo to AI je taký, že veľmi, veľmi široký pojem. Vieme, že to má pod sebou milióny oblastí a ide to šialeným tempom dopredu. Takže treba sa v tomto posúvať a treba aj sledovať trendy v tom AI-ku, novinky, a skúšať ich a aplikovať ich hlavne nejakým spôsobom opatrne a s rozvahou a dávať pozor na tú bezpečnosť a v druhom rade potom nejaká škálovateľnosť ešte. Ty osobne z tých aj nástrojov, ktoré používaš ktoré najviac? Tak záleží od toho, že v ktorej fáze, od bežného Gemini, že si od dcera sa ma opýta vonku, že čo to je za rastlinku, tak sa ho opýtam, že čo to je za rastlinku. Čo asi, že každý užívateľ s tým nejak takto prišiel prvýkrát do kontaktu, ale určite sa bavíme o nejakej pracovnej stránke, tak tam je to práve na tie jednotlivé DNR-ky pre klientov na technické riešenia, lebo pri vývoji toho softveru na mieru, či už je to e-shop alebo aplikácia, ten výstup na mieru je len tak dobrý, ako dobré je to zadanie. A z podstaty tej ľudskej omylnosti, lebo však nikto z nás nie je dokonalý, ani klient, ani my nie sme dokonali, ani programátor nie je dokonalý, ani ten zákazník nie je dokonalý, tak AI často vie byť dobrým sparring partnerom na brainstormy a na nejaké návrhy tých riešení. No a v jednotlivých fázach teda vie pokryť nejakú omylnosť, dajme tomu, že klienta, aj mňa často, pretože práve ten kontext, ktorý my vedieme k tomu klientovi, nás často upozorní na veci, ktoré boli spomenuté len tak okrajom. Tam najčastejšie ináč vznikali chyby v tej analytickej fáze, že ten klient niečo tak pomimo povedal, ale akože z okolností to bola veľmi kľúčová biznisová požiadavka, keď akože to tak iba niekde bokom bolo zapísané alebo nebolo zapísané. Z toho vznikali potom nejaké pozmenujúce, doplňujúce požiadavky. Jasne. No a to aj ako na to upozorní. My pri výstupe z každého meetingu, dajme tomu, máme, že tento bod bol otvorený, bol nejakým spôsobom načrtnutý, ale nemáme k tomu záver, nevieme, ako to máme riešiť. V ďalšom meetingu s tým klientom sa k tomu vráť a urob z toho nejaký záver, aby sme to zapracovali. Čiže toto sú praktické zásadné ako keby smery, ktorými to AI posúva naše procesy, ale aj tak v tom konečnom dôsledku to AI neurobí rozhodnutie, to nedoplní tú špecifikáciu za klienta, ani tú otázku, kebyže za mňa nejakým spôsobom nepoloží, že je to našim nejakým asistentom. A ja často používam to prirovnanie, že proste z nás sa stávajú nejakí tí experti, ale ešte kebyže im dáte aj tie steroidy, lebo vznikajú nejaké super schopnosti zrazu. Dobre, poďme trošku ešte na takej ako biznisovej zase roviny, lebo bavíš sa veľa s klientami, vidíš ich výsledky, vidíš, ako performujú. Tak ako ty vnímaš momentálne možno ten e-commerce, celý slovenský segment, prípadne to regionálny, že kam sa to vyvíja, máme tu za nami nástup marketplaceov, veľké zmeny na trhu, nástup AI. Čo dneska podľa teba rozhoduje o tom, že či e-shop bude profitabilný, bude úspešný, bude ziskový? Ak by som mal na to nejakú jednoznačnú odpoveď, tak by som to začal klientom konzultovať a bral by som si za to ťažké peniaze. A není na to jednoznačný kľúč. Vidíme možno, že nejaké vzorce toho, že kto je a kto nie je úspešný. Určite tie nejaké pravidlá tej úspešnosti alebo toho úspechu prichádzajú s tým, ak povedzme ten klient je niečím unikátny, má nejakú zásadnú biznisovú výhodu. Či už je to v produkte, je to v službách, je to v procesoch.
Toľko Značka prípadne. značka, jasné. Akože často sa stretávam aj s tým, že ten klient, ak je od začiatku toho dodavateľského reťazca vlastne tým vlastníkom toho produktu, že priamo si ho buď vyrába, alebo je nejaký exkluzívny dodavateľ na tom Slovensku, tak to už je nejaký, či už z pohľadu maržovosti, väčšinou na začiatku toho dodavateľského reťazca je najviac marže a vie to investovať či už do vývoja, rozvoja, alebo do marketingu. Tak toto celkom. Alebo potom je to v unikátnosti toho e-shopára v tej dravosti na tom trhu, že je inovátor, že vymýšľa riešenia, vie, a v tomto kľúčový podľa mňa je nejaký time to market, že ak príde nejaká novinka a nejaký trend, tak on to vie urobiť dobre, vie to urobiť rýchlo a prinesie, dajme tomu, nejakú inováciu na ten trh. To sú možno, že nejaké a potom osvedčené veci. Tí ľudia sú cenovo senzitívni, sú senzitívni na, ja neviem, povedzme, že dopravu zdarma, čiže e-shopy, ktoré sa veľmi hrajú s nejakou dopravou. Teraz je veľký trend individualizácie, to sa mi celkom páči, aj sme to teraz u jedného klienta ako keby, že nasadzovali, nasadzujeme, že ten obsah toho e-shopu sa prispôsobí tebe a tvojmu nejakému nákupnému správaniu. Toto je, si myslím, tam je priestor celkom aj to pre to AI, ktoré vyhodnocuje nejaké vzorce správania a segmentuje automatizovanie tých zákazníkov. Takže, ale to všetko by som zahrnul možno pod nejaké inovácie. Ten segment je veľmi široký. Celkom zaujalo, čo si povedal, tá personalizácia. Ako si to mám predstaviť? Bavíme sa o nejakom inom zoradení produktov, alebo inak bude vyzerať obrázky na detaile produktov, alebo čo konkrétne to prináša? Áno, sú rôzne miesta po e-shope, ktoré povedzme, že nazvime ich nejaké upsellové, crosselové bloky. S tým ste sa určite aj naozaj napríklad stretli. Na pozadí toho je nejaká identifikácia toho zákazníka a buď personalizovanie priamo na toho zákazníka, že mám o ňom dosť informácií, aby som vedel, že ktoré produkty buď on priamo preferuje, histórie nejakých objednávok, povedzme, alebo potom na základe nejakého jeho správania na tom shope, ktoré produkty si prezeral, ktoré si tam pridával do košíka, na ktorých sa dlhšie zdržal, na ktorých kratšie, ktoré kategórie navštívil. Tieto informácie u neho zozbieram. Nemusím ani vedieť, že o akého zákazníka ide. Ja ho mám anonymizovaného celú dobu pod nejakým tokenom, pod nejakým unikátnym kódom. No a AI na pozadí v tom nejakom nástroji mi vlastne povie, že tento zákazník je podobný týmto skupinám, týmto segmentom a ja už si potom u neho skúšam nejaké produkty, nejaké verzie toho obsahu, či už to sú nejaké tie upsellové, crosselové bloky, alebo predstav si, keď prídeš napríklad do kategórie toho shopu, a na vrchu tej kategórie máš nejaké odporúčané produkty, tak tie odporúčané produkty štandardne nie sú uniformované, ale odporúčam ich na základe niečoho. A to dáva tomu e-shopu voľnosť, tie e-shopy tam, lebo keď tam máš, dajme tomu, najpredávanejšie alebo najlacnejšie, najdrahšie, tak toto je nejak úzko špecifikované, že tie najdrahšie nebudú, že musia tam byť podľa ceny zoradené, ale tie odporúčané dávajú tomu e-shopu voľnosť zobraziť tam produkty, aké chce. A tam je práve priestor na tú individualizáciu a na nejaké napojenie tých špecializovaných nástrojov, ktoré ponúknú zákazníkovi to, čo je najvyššia pravdepodobnosť, že to kúpi. Alebo nejaká mikrokonverzia, že to zobrazí. Je to prinieslo do teba nejaké markantné výsledky, alebo skôr také ako kozmetické zlepšenie v tých treba zmiere konverzie alebo hodnote objednávky? Tak tu sa bavíme čisto o číslach. To sa dá veľmi ľahko pomerať. Viem zistiť, čo funguje, čo nefunguje. Viem testovať jednotlivé povedzme, že vzorce toho, ako budem tomu zákazníkovi ponúkať tie produkty. Viem sledovať, lebo aj tie produkty, keď ich ponúkam, tak ja ich môžem prispôsobiť nejakej, povedzme, že metrike, či už to sú zobrazenia nákupy, alebo povedzme, že impresie. No a myslím si, že aj tie čísla to ukazujú, že to biznisový prínos má. Záleží potom už od veľkosti toho e-shopu alebo toho projektu, lebo aj na toto riešenie v princípe existujú, ak to prekleniem naspäť na Magento, tak tie moduly, ktoré to robili alebo ktoré to robia a stoja pár stoviek, tak to už niekoľko rokov sú. Len tam nie je ten hype okolo AI-ka v úvodzovkách, ale robí to na základe nejakých zberu štatistických dát a proste podmienkovania a tak ďalej. A vie to ponúknuť to. Čiže aj ten e-shopár, ktorý, dajme tomu, že nemôže si dovoliť tú investíciu do toho personalizovaného nástroja, ktorý si povedzme pravdu nie je úplne lacný a tá integrácia tiež nie je úplne lacná, tak vie použiť štandardizované riešenie, ktoré mu vyrieši, dajme tomu, že 70% použiteľnosti toho drahého nástroja, ale urobiť to za smiešný zlomok nákladov. Dobre, poďme na ešte takých pár typov a trikov e-shopárom na záver. Keby si dneska spúšťal e-shop v roku 2026,
Ako by si celé uchopil, ako by si začal, možno aké nástroje by si, aké technológie by si na to nasadil, aby si teda zvýšil pravdepodobnosť úspechu? V prvom rade by som sa špecializoval ja ako ten líder a ten founder toho e-shopu. Tá e-shopová komunita na Slovensku je podľa mňa veľmi pokročilá a zatiaľ, keď som sa stretol na kadejakých akciách alebo konferenciách, tak aj nestretol som sa s e-shopárom, nie je to akákoľvek veľkosť, a boli to ako keby aj známe mená na Slovensku, veľké e-shopy, ktorí by sa nepodelili so svojím nejakým know-how a neposunuli tých ostatných niekam ďalej a tiež sa nepodelili s tým, čo nám funguje, nefunguje. Čiže toto je zásadná výhoda, určite by som z tohto čerpal. Veľmi sa mi páčilo aj event, ktorý si organizoval v Bratislave na lodi. Neviem presne, ako sa to volalo, ale minimálne, že keď si porovnám, že investícia, lebo viackrát to tu dnes padlo, že investícia do toho ísť na tú udalosť a čo mi to prinieslo, že boli tam vynikajúci speakery, boli tam úplne že novinky a trendy z toho e-commerceového sveta, ktoré hneď tomu e-shopárovi rozširujú extrémne ten rozhľad. Určite toto. A čo sa týka tých nejakých technických, začínajúci e-shopár, ak je to fakt, že začínajúci, ktorý to stavia na zelenej lúke, nemá za sebou nejaké skúsenosti z predošlých e-commerceových projektov, určite sa musí obklopiť dobrými ľuďmi a dobrými biznisovými partnermi, ktorí ho budú nejakým spôsobom viesť a budú ho v tomto usmerňovať a budú mu hovoriť, že na základe nejakých skúseností, ktoré ty, ale nemáš, ale my ich máme, toto nie je úplne dobré rozhodnutie a že skús investovať nejak cieľane tie peniaze. A toľko ako keby, že z takého nejakej metodológie. No a potom, ja som veľký fanúšik nejakých rýchlo uchopiteľných, nízko visiacich ovocí. Že urobiť, stále skúšať, stále byť nejakým spôsobom, že dynamicky v tom e-commerce a stále si porovnávať proste tie náklady, ktoré má riešenie konkrétne bude stáť s tým, čo mi môže priniesť. Takže čísla v konečnom dôsledku. Okay. Ešte mi povedať jednu vec, to ma tak vrta v hlave už pár rokov. Bardejov, tam máte niekoľko multimiliónových e-shopov, ja neviem, Noezon, Dom textilu, Takoj, autoobchod, gastrokuchyne. Že čím to je? Že čím ten Bardejov je taký výnimočný, že tam máte takéto úspešné e-commerce? Neviem, či to nie je tajomstvo, ale čítal som taký prieskum, že je tam veľmi dobrá voda a čistý vzduch, takže možno toto. Ale to si pomenoval ako keby, že tú e-commerceovú stránku tých e-shopov, ale v Bardejove sú aj super vývojári. A ostatné ti viac povedať neviem, lebo ja som z Prešova. OK, ale my to tak, že si tak ten Bardejov, zase robím takú mapu v asociácii e-commerce Slovakia, dávam takú mapu slovenského e-commerce. Veľká červená bodka v Bardejove, že? Áno, presne, že Bardejov, že na to, že relatívne asi malé mesto, že tam je akože viacero multimiliónových e-shopov. Nie, teraz seriózne, bavili sme sa aj my nejak interne, že možno, že tá blízkosť tej hranice, že blízko je Poľsko a Poliaci sú proste, tam nájdeš ako keby, že ten sortiment tam je šialený. Ale paradoxne tie najväčšie e-shopy, asi bardejovské, s týmto veľmi nemajú nejaký súvis. Neviem ti povedať. Neviem. To je možno, že je to komunita. Jasné. Je to možné, no. Budem tam musieť vybehnúť, preskúmame to. Príď, určite. Prídeme na pivko tam niekde, niečo zorganizujeme. Dobre, Šimon, díky moc, že si dorazil. Bolo to zaujímavý pokec. Držím palce, nech sa darí. Biznisovo teda aj súkromne. Ďakujem pekne. A teda ďakujem aj vám, že ste nás počúvali, sledovali. Ak sa vám to páčilo, budeme radi za každý komentár, like, share. Takisto, ak sa prihlásite k odberu tohto YouTube kanála alebo Spotify, kdekoľvek nás počúvate. A už čoskoro sa uvidíme pri ďalších rozhovoroch. Pekný deň, ahoj.